Muškárenie je spôsob rybolovu spočívajúci v napodobení mušiek, ktorými sa živia ryby. Touto formou je možné chytiť rôzne druhy rýb, samozrejme podľa ich výskytu v danej rieke. A práve v muškárení je mimoriadne úspešný Miroslav Žubor z Istebného. V aktuálnom rebríčku slovenských muškárov sa umiestnil na 3. mieste. Na základe toho získal miestenku v tíme Slovenska, ktorý bude štartovať na majstrovstvách sveta v love rýb. Na každú súťaž sa pripravujeme zvlášť, lebo každá rieka alebo jazero alebo každý revír vyžaduje nejakú inú techniku. Niekde sa chytá na mokré muchy, niekde na nymfy, na jazerách môžu byť aj streamre, aj kadečo, takže to je... Každá tá súťaž má svoje špecifika. Okrem Miroslava Žubora budú Slovensko reprezentovať ďalší 4 pretekári. Ich úspech závisí od prípravy pred súťažou, ale aj od stratégie počas nej. 90% je záležitosť pretekára, čo sa týka hlavy a rúk, to ja tomu hovorím. To je vlastne ten pretekár musí vedieť prečítať určitým spôsobom tú rieku alebo to dané jazero, kde vie odhadnúť výskyt rýb a trafiť zase niečo, čo tie ryby zbierajú, teda ich prirodzenú potravu a túto napodobniť nůžkami. Na majstrovstvách sveta štartuje viac ako 100 najlepších rybárov. Miroslav Žubor nebude na šampionáte žiadnym nováčikom. Medzi elitou štartoval už 13 krát. Najlepšie som bol v Čechách, keď boli majstrovstvá sveta, tam som bol 10. a väčšinou tak 22, 23, 19, 12 a také umiestnenia mám. Takže ako vždycky sa považuje za úspech do toho 22. 25. miesta. Majstrovstvá sveta v love rýb sa tohto roku uskutočnia začiatkom júna v Škótsku. Za absolútnu svetovú špičku sa považujú Francúzi a Česi. Tí venujú na prípravu nemalo peňazí a v ich sprievodnom tíme je okolo 12 ľudí. Francúzi dokonca psychoterapeuta vozia a takých akože kondičných masáže im robia. My sme Slováci trošku chudobnejší, takže my si to nemôžeme dovoliť. Miroslav Žubor lovil takmer v každom oceáne. Pochopiteľne zaujímalo nás, na aký kulinársky spôsob má rybu najradšej. Ja neviem ryby. Takmer vôbec. Popreme teda Miroslavovi Žuborovi čo najideálnejšie podmienky, slnečné počasie, veľa šťastia a aby zo Škótska tentokrát priniesol medailu.